Nazdar ľudia, vítam vás pri mojom prvom videi Let's Play Minecraft. Dneska si ukážeme, ako si vytvoriť takéto farebné brnenie, ako mám ja. Takže zoberete si crafting table, hoci kde si ho položíte, pôjdete do inventára, ale funguje to iba na koženom brnení, takže vyberete si kožené brnenie. A ešte jedno z týchto farbiv. Takže ja si zoberiem napríklad toto. Poďme do craftingu. Tak, počkajte, musím si ich zobrať viacej. A urobíte to na každej časti brnenia. Presne to isté. Ako vidíte, počkať. Ako vidíte, brnenie už mám na sebe, takže to by bolo pre dnešok všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a odber. Tak uvidíme sa aj na budúce.